No a rovnako aj spoločnosť Sportzu, na to už ste zvyknutí z našich ligových štúdií. Tuto pred Jožkom Štimpelom a Michalom Hudecom už sú hokejové kartičky, pretože aktuálne vychádza kolekcia, ktorá je špecializovaná na majstrovstvá sveta v hokeji. Obsahuje aktuálnych reprezentantov, či už prípravných zápasov, turnaja v Miláne, či mládežníckych turnajov. Sú tam aj legendy reprezentácie. Myslím, že si všetci fanúšikovia hokejových kartičiek a zberatelia prídu na svoje opäť množstvo hodnotných setov, ktoré sú k dispozícii. My máme konkrétne k dispozícii 2 hobby balíčky, ktoré si budú otvárať či už Jozef Štimpel alebo Michal Hudec a budeme pozorne sledovať, akí hráči budú v týchto hokejových kartičkách, akí naši reprezentanti. Ja musím povedať, že tuto pri mne sú ešte 3 výnimočné kartičky. A to konkrétne aj Fantastic Four, to je karta 4 hráčov s kúskami ich výstroje. Potom Blade Force, kúsky hokejok v kartičke, naozaj pre fajnšmekrov, zberateľov. No a Dynamic Shift, meniace sa 3D kartičky, konkrétne tuto po pravej strane pri televíznych obrazovkách vidíte Petra Čerešňanka, ktorého kartičku, keď si chytíte, tak ho tam vidíte, či už ako vychádza z autobusu, ale potom aj na ľadovej ploche, taktiež teda kúsok hokejky Tomáša Starostu. No a Fantastic Four, 4 hráči, Peter Cehlárik, Matej Kašlik, Robert Lantoši a Oliver Okuliar. Naozaj množstvo aj tých prestížnejších kartičiek. Páni, vy máte, tu vám podám po 2 balenia. Jedna, Jožko, tebe, druhá ďakujem, páči. Hudimu. Jožko, môžeš začať najskôr ty s rozbalovaním a sme zvedaví, koho si rozbalíš. Ja len spomeniem, že kartičky sú k dispozícii na predajniach Smarty v Kauflande a rovnako aj na webe Sportzu, kde si ich môžete objednať. Samozrejme je k tomu aj album, ktorý taktiež máme na našom stole. Tak poďme na to, Jožko, poď postupne, môžeš aj ukázať. Tak ako prvý samozrejme začneme brankárom, takže Samohlavaj. Môžeš smerom ku mne. Takto, áno, presne. Samuel Hlavaj, naša brankárska opora, jednotka na šampionáte. Samozrejme Koch. Patrik Koch, a toho dnes budeme prvýkrát vidieť v tomto záverečnom bloku prípravy. Pospíšil. Wow. A tým Pospíšil, tak to sú solidné mená. Takáč. Samuel Takáč, ktorému šampionát ušiel zo zdravotných dôvodov. A Adam Sýkora. Adam Sýkora, dokonca kartička aj s podpisom od Adama Sýkoru. Tak Jožko, neviem, či si zberateľ kartičiek. Myslím si, že ty skôr asi nie. Ale možno niekoho potešíš. No, keď my sme začínali hrať hokej aj s Hudým, tak kartičky ešte neboli. Takže sme radi, že už takto to začalo. Ale naozaj, keď sú nejaké dobré kartičky, človek si ich odloží a nechá. A dá to taký dobrý pocit. Ja sa musím priznať, že keď som teda bol menší a začal som registrovať hokej, tak som hneď začal zbierať kartičky. Jožko, mal som aj tvoju ešte v drese LA Kings s drevenou hokejkou, tak ako ťa dobre poznáme. Hudy, poď na to. Idem na to. Už neviem, či prekonám ten Jožov balík. Ale ja mám Matúš Sukel. Samuel Kňažko. Vladimír Orsak. Aj. Adam Nemec. Takáto nejaká špeciálna. A mám Mighty Jersey. Libor Hudaček. No to je kus zápasového dresu. Takže okrem aktuálnych hráčov sú tam aj legendy. My máme mimochodom tuto na stole aj kartičku Žigmunda Palfiho. Myslím, že taktiež sa cenná, možno ti, Jožko, venujeme, pretože to bola tvoja dvojička. Osobne ju predám Žigovi. Takže ešte aj biznis sa tu robí v našom štúdiu, no pekne. V každom prípade naozaj kartičky sú dostupné teda na webe Sportzu, v predajniach Smarty aj v Kauflande, kde si ich môžete zakúpiť. Nová reprezentačná kolekcia. My už sa tešíme na majstrovstvá sveta, pretože už v piatok začíname. Budeme sa venovať aj programu, ktorý nás na šampionáte čaká, tomu, čo všetko budete sledovať na obrazovkách televízie JOJ, televízie JOJ Šport a JOJ Plus. Poďme na našich komentátorov dnešného zápasu. Richard Weintfortner, Dominik Raňák už sú pripravení, ale dnes žrebujeme posledných výhercov, ktorí s nami pocestujú na majstrovstvá sveta. Stále máte možnosť sa do súťaže zapojiť, tu sú detaily.